diaľke. Niečo hľadám, chcem sa najesť, stále neviem kam. S prázdnym bruchom krče mávam a tu zrazu vidím sa váš Frank. Vážení diváci, pripravte sa na gastronomický zážitok s nezamnuteľnou harmóniou chutí a vôni. Už túto sobotu sa totiž môžete tešiť na ochutnávky jedál z pravej slovenskej, ale i zahraničných kuchyň a možno vám pivo načapuje aj sám pivný sládek Karol France. Na salaši u Franka však ostanú rozmazané nielen chuťové poháriky, lákadlom bude i 3-metrový golem, pekári či detské atrakcie. Pripravený je tiež bohatý kultúrny program, v ktorom vystúpi skupina Bravo, 80 Band i country hudba Jozefa D. Kochlicu a chýbať nebudú ani známi zabávači Kaiser a Meluš. Príjmite teda pozvanie na jedinečný gastrofestival. Vidíme sa 22. júla od 14. do polnoci na salaši u Franka.